Počas dňa otvorených dverí si tentokrát návštevníci neprišli pozrieť len, ako im rastie ich nový domov, ale stali sa svedkami a aj spoluaktérmi ambiciózneho a ojedinelého projektu. Máme vymyslený projekt, ktorý v spolupráci s Technickou univerzitou Zvolen a s jednou spoločnosťou z Čiech, Arboeko, ktorá naozaj veľmi profesionálne sa venuje dlhé roky vysadbe a pestovaní stromov, tak vlastne máme projekt, ktorý sa volá zelenastromom.sk, webová stránka, a tento projekt bude na Spiši znamenať 1000 stromov za 3 roky. Odborným garantom, ako už bolo povedané, je Technická univerzita vo Zvolene, konkrétne katedra plánovania a tvorby krajiny, fakulty ekológie a environmentalistiky. Sme veľmi radi, že aj mesto Spišská Nová Ves a aj súkromný investor podporuje práve systematické vysádzanie stromov a ozeleňovanie miest, alebo teda toho vlastného mesta, a veľmi veríme, že keďže to zastrešíme ako univerzita, ktorá na Slovensku má teda nejakú svoju stálu a stabilnú pozíciu, tak teoreticky, ako je teda s tým prestupom na prax, tak tento projekt bude sa šíriť do Slovenska ďalej. Tento projekt je pozoruhodný hlavne svojou koncepciou, ktorá rešpektuje základné princípy tvorby a údržby zelene podľa najnovších poznatkov. Tak sa budú vyberať na základe tých parametrov ich zrastových i parametrov či už kvitnutia, či už je to strom stálo zelený alebo listnatý, z hľadiska jeho veľkosti, či to bude zeleň alejová, alebo to bude zeleň parková. Takže tých parametrov je strašné množstvo. Mesto Spišská Nová Ves má vlastný projekt výsadby a revitalizácie a preto je dôležité, aby už v prípravnej fáze došlo k zosúladeniu oboch projektov. Určite nás čakajú sídliska, kde je veľmi zložité nájsť tú takú akurátnu rovnováhu medzi zeleňou, ihriskami a požiadavkami na parkovanie. Je to dosť ťažké a ani s námestím ešte nie sme celkom spokojní. Určite ešte aj tam kus roboty nás čaká. Po symbolickom zasadení, konkrétne Javora, si mnohí z návštevníkov išli pozrieť novostavbu bytového domu B. Na prvý pohľad vyzerá rovnako ako už hotové Ačko. Z hľadiska vnútrajškov je tam naozaj zmena technologická a najväčšou výhodou vlastne týchto bytov je to, že jednotlivé priečky a steny týchto bytov sa vo vnútri dajú posúvať dokonca až úplne v poslednej fáze. Keďže nové byty majú spĺňať najvyššie štandardy, priečky nebudú sadrokartonové, ale z fermacelového vlákna s výbornými zvuko- a tepelnoizolačnými vlastnosťami. Prví vlastníci bytov by už mali tráviť nasledujúce Vianoce v novom.